Čaute ľudkovia. Dneska ideme preskúmať túto horu. Čo nájdeme zaujímavé veci. Takže máme tu len toto. Je vedľa vás aká svetlo. No tu nič. Ľudkovia, takže neviem, čo ste tam videli, potom si to pozrieme na videu. Teraz hore ste vybaví videli, či som potkaný, alebo nie, možno, ale možno nie. Kokos, strašne tu je. Bude pre vás tu vidieť. Nič. Počkaj. Tam tiež nič není. A dneska ideme ešte preskúmať ďalšiu vec. Telefón si tuto najprv odložím. Telefón. Ešte preskúmať toto tu. A tam sú zase tu nič. Ešte ideme preskúmať naše babičky chlieb. Hej, fakt. Ne, ryb, včelka, mája. Ešte moment. To je proste včela. Tam, hej. Dvere. Povedzte, píšte do komentáru, keď toto video dosiahne aspoň 500 lajkov, teda aspoň 100 lajkov, nie aspoň, takých 20 lajkov, tak nie 10, proste dáme 10 lajkov. Tak to je bolo skoro. Ďalšie. Ideme preskúmať nič. Tu mám pištole. Tu je záchod. Kodák. Ďalšie, čo by sa chceli preskúmať, môj bunker. Fakt, sú 1 hodiny, 2 hodiny. Stolica. Tuto je kýbel, megafón, telefón. Ľudkovia. To je asi všetko z tohto videa. To idem do pivnice nahrať. Takže, prekácate part 2. Točíte part 2. Dajte mi like, odber. What the hell? Ale že strašne zase mám. Tak ľudia, ak sa vám toto diel ľúbil, odber. A ja sa s vami lúčim už. Takže, už sa ja s vami lúčim.